Koalícia ide meniť pravidlá rokovacieho poriadku v parlamente. Je to náhubkový zákon či snaha o zamedzenie umelých obštrukcií, ktoré nedovolia prijímať zákony? Koalícia sa rozhodla riešiť to, že sa im nepáči, že bol veľký hluk. Pišťalky a podobné mnemotechnické pomocky nepatria do výbavy nie len poslanca, ale asi ani slušného človeka. Buďme mafiáni, schvaľujme mafiánske zákony, ale aspoň majme dobre oblečené. Majme dobre padnúce obleky. Tak diváci, prosím, zvlášť tí, ktorí ste volili koalíciu, vedzte, toto sú priority vašich poslancov. Vy tu hovoríte, že čaká nás zdrážovanie a všetky tie veci, že výstavba diaľnic, nemocníc a dane a podobné veci. Veď áno, aj o tom je rokovací poriadok. Aby sme sa práve týmto veciam mohli venovať. Pán kolega, vy ste veľký jazzman, to vám musím nechať. Vy naozaj viete tie rytmy. To je jediná hudba, ktorú fakt som nevidno, lebo však tak si veríte. Ale tak fantasticky funguje. No, tak asi si neveríte, vláda, dostatočne, aby... Chcem vás poprosiť, vráťme sa naspäť k téme. Poďme rozprávať o neslušnom správaní. Povedzme si tak, je to koalícia, ktorá určuje tempo a tón v Národnej rade. Je to koalícia, ktorá rozhodne o nočných rokovaniach, ktorá prináša zákony, ktoré ja sa určite nechcem vrácať, ktoré teda pomáhajú viacej mafii než občanom Slovenskej republiky. Vy sa ho opýtate na slušné správanie a vyjadrovanie v parlamente a on tu hovorí o nočných rokovaniach, ale OK.